Ahojte, ja si tam mám novom videu, no a dneska tu konečne máme Halloween. Ja sa extrémne teším, lebo ja som dosť dlho čakala na Halloween, lebo jeho mám že strašne rada. No a myslím si, že môžeme ísť na to. A v kúpeľni som preto, lebo som si teraz robila cop a nemám ukázať fit. Mám tieto nohavice a takúto mikinu. Mamina, povedz niečo do videa. Čaute. Ešte niečo? No, má sa rada. Ešte niečo? No, ďaká som sa opatá. Fúka vietor. Zima je. Zima je. Inak nie. Ja som zabudla ukázať, že aha, ružové mám. A je to krajšie, jak keď mám čierne gumičky, že áno? Krajšie sú. Hodiak, nech to. Teraz sme na cintoríne, pozrite sa, ak mám vlasy, fúka vietor, je normálny. Boli sme teraz na cintoríne a tatinovi pozametať, dedovi, no a tak. Sme tu všetci, že aj teta, no, chápeme sa. Dáme taste test. Mamina, už to plačíš? Ochutnaj a povedz, čo si o tom myslíš. Hej. Dobre, koľko sa dá? Koľko z 10? 10. To má byť. No, tento rok budem tekvicu vyrezávať vnútri, pretože vonku je strašná zima, prší, no a je tma, proste kebyže zapijem svetlo alebo blesk, tak by nebola tá kvalita taká dobrá. No, máme takúto tekvicu, len to je blbé, že ona není rovnomerná, hej? Nie je rovnomerná, no lenže je takáto. Takže si idem túto takto hore vyrezať, no a máme tu noviny, aby nebol špinavý stôl. No, ale nebudem robiť nejakú strašidelnú tú tekvicu, lebo som videla nejaké, že inspo, ako taký domček, že tuto bude okno, tak to budú nejaké paličky, tu sú dvere a budú tu schody. Ten ovládač si nevšímajte, ale potrebujem film. A toto už mám nakrojené, no hej. A idem to vyčistiť. Máme tu 2 misky a budem to oddelovať semiačka a tieto vlásky. Tekvicu mám vyčistenú alebo vydlabanú, neviem ako to vyvoláte. No a som už aj vyrezala tieto dvierka a už len okno mi chýba. Tekvica je hotová so schodíkmi, oknom a dverami. No ja som pred chvíľkou prišla zo školy, no a keďže zajtra máme taký jablkový deň, tak idem urobiť jedny croissanty s jablkovou plnkou a ukážem vám na to recept. Budete potrebovať 1200 g jablk, čiže kilo a 200 g, mne to vychádza na 7 jablk. 1 citrón, okolo 60 g cukru a 15 g kukuričného škrobu. Následne tie jablká s tým všetkým dáme variť do hrnca na slabý oheň a počkáme, kým to nebude také husté, no proste ako krém. Na takéto štvorčeky si nakrájame 2 alebo 3 lístkové cesta podľa toho, že koľko budete potrebovať. No, teraz si dám náplň a mimochodom takto vyzerá tá tekvica a potom neskôr ju dáme aj voľné, zatiaľ je vnútri. Ja som teraz prišla domov, som bola vonku a idem si urobiť večeru. Potrebovať panvicu a olej. Teraz si nakrájam kuracie mäso na také malé kúsky. Teraz si toto nakrájané kuracie mäso osolíme a dáme si na to, aké korene chceme. Ja si dám na to papriku, aby to bolo proste také, no chápeme sa. Potom tie mäsa už len hodíme na panvicu. Budeme sa ich tam snažiť dať najviac, čo sa bude mestiť. No a potom, keď budú, tak ich len otočíme na druhú stranu a proste budeme to robiť tak do zlatisto. Nejaké kúsky tu už máme. Preto pripravila tortillu a sem nejakú zeleninu a sem proste omáčku, ako chcete. A sem sa dá mäso. To dávam troška zapiecť a môžem ísť jesť. No, idem ku kozmetičke. Dneska je 30. októbra.
Ja som toto video iba troška zabudla dotočiť. Mala som naplánované, že 3 videá z Halloweena. Možno budú len 2. Možno ani to. Mali sme ísť na taký zraz aut, lenže tam nakoniec nejdeme, takže z toho zábery mať nebudete. No, neviem. Takže budem sa snažiť spraviť aspoň tie 2 videá, no ale teraz už môžeme ísť. Som po kozmetičke, takúto mám tvár, že červenú, ale to vôbec nevadí. Sme že v šali a taká tu je zápcha, že jak sa vchádza do šale, jak je ten ranč, ja som odtiaľ utekala až sem do nemocnice, že mám na povedz, aby som stihla. No áno. A som meškala, tak nevadí. Ideme teraz do DMky, inak toto je fit. Ideme domov, doma vám spravím menší haul. Boli sme ešte v Bile, ale však to vám nenatočím, lebo však to je len jedno sme kúpili. Takúto máme výzdobu. Toto je Made in Mamina. Toto je Made in ja. Povedz si, čo je krajšie. Som doma, teraz si idem spratať stôl, písať si, idem si ho utrieť a idem si pozametať. A potom vám spravím haul. No, mám to hotové, takže vám idem spraviť ten haul. Boli sme v DMK a v Bile, to som vám hovorila, že to neviem robiť haul, lebo sme kupovali veci na obed. No, v DMK sme kúpili ten váš. Ja ho chcem skúsiť, lebo tento sme ešte nemali. Hej. A potom, no, mám tie žuvačky. Toto pitie, pretože toto pitie ja proste, že milujem. Ja kebyže môžem, keď som to pila od rána do večera, proste 24/7 žuvam toto. A potom mokré servítky, mokré utierky, proste, že je to také malé, že do kabelky, alebo že 10 kusov, ale nevadí. A potom tu mám túto vodičku na čistenie pleti, tu si rovno sedí. Táto mi pomáha, ja fakt odporúčam tú oranžovú, to je že pletinová voda vzťahujúca, ona proste, že mne niektoré tie výražky z tváre fakt, že zmizli. Takže ona je fakt, že brutálna. Niektoré veci ukazovať nebudem, asi viete prečo. Babi vedia, ktoré. Šampón. Nie, nefarbím si vlasy. Ja som si zafarbila vlasy. Extrémne tmavé vlasy, ale nie je to vidieť na kamere, ale mám tmavé vlasy. Lenže asi v roku 2022 bol ten trend, že proste všetci mali túto predu, tie bledé pramene. A ja som, samozrejme, že ja som to mala. A mám to ešte doteraz, lebo to nejde vymyť, akože vyrástlo mi to, takže teraz mám odtiaľto dole bledé vlasy. A mne sa fakt nelúbi a nechcem si ich farbiť, akože zase by to mi bolo nejaké moc tmavé, tak som si kúpila extrémne tmavé vlasy, ale nie je to vidieť na kamere, ale mám tmavé vlasy. Som si kúpila tento šampón. Je to 5,73 Hell Brown. Takže to si potom dám na vlasy. Potom tu mám tieto žuvačky. Toto do školy, aby sme nejako prežili tú školu. Tento korektor. Pretože môj obľúbený korektor bol tento, lenže oni ho že prestali vyrábať. A ja mám možno, že ešte tak 3 takéto, alebo 2, neviem, 2, ale oni sú skoro prázdne. Takže som si skúsila tento. Som zvedavá, že aký bude. Odtieň by som vám povedala, keďže nie som slepá. Toto asi toto, 100, možno toto. Proste, že není to ten najbledší, ale ten hneď potom, lebo ja som jak stena, prísahám Bohu, že ja som jak stena. Takže, chápeme sa. Tento lesk, ja som ho mala, on je že mega dobrý a potom ho nejako nemávali v tej DMke, takže som sa tešila, že ho teraz mali, tak som si ho kúpila. Toto je 03 Pink. A posledné 3 veci, čo tu mám, sú toto. Toto je Glossy Lip Treatment, je to lesk na pery. Hľadám odtieň. Možno je to toto, možno je to toto, neviem. Ale tak asi vidíte, aký to je. No a potom tu máme toto cerusku. Cerusky, toto je 10. Je to takýto hnedý odtieň. Pretože ja nemám takéto hnedé odtiene, mám väčšinou že bledé. No a toto je 19. Toto je bordová. A to len tak
na večer. Keď sa rozhodneme večer, že ideme ku Krsnej do Nitry a rozhodneme sa, že ideme na pizzu a som niečom tmavom, takto, lebo, počujete, lebo ja väčšinou mám takéto bledé odtiene. Vidíte? Takže ja mám väčšinou tieto bledé odtiene, takže som si chcela kúpiť nejaké takéto. A no, takže tak, a to je všetko. No, takže vyberieme si rajčiny. Mám asi, že 5 rajčín väčších. A nakrájeme si to do toho šalátu a najprv to idem mať. No, takže dáme si rajčinu na polku. A ešte raz. A takéto malé kúsky. Takto to nakrájame na takéto plátky. Teraz si ideme spraviť papriku. Potom som si išla nakrájať kuracie mäso, dala na ňo sol, tú papriku a dala smažiť. Keďže mamina robila karfiol a ja to moc neľúbim, tak som si spravila toto. A rozpustila som si vlasy, keďže som ich mala vygelované. Taký mám plné gelu, vyzerá ako masné, ale nevadí. A idem si dať ten šampón, dala som si na seba staré tričko, čo môžete vidieť, že od farby a nejde to vyprať. Takže dúfam, že mi to bude držať, keď mám teda gel na vlasoch. A mám to mať 5 až 20 minút, nechám 115 minút. Nemám to na končekoch, ale tuto. Už sa zrobím blbosti. No, hotovko. Mne strašne vadí, ako mám teraz tú tvár, jak som prišla od kozmetičky, že tu mám proste tie bodky. Čo mi z toho jelo? No. Tie vlasy... Nič. Proste, že možno, že sú že troška tmavšie, ale akože ani nie o odtieň. Takže dobre. No a takto vyzerajú moje vlasy. Sú také, aké boli. Môžete vidieť, že tuto sú ešte také, že tu je bledý pás. A tu proste je vidieť teraz si bledé pásy. Jediné, čo som zmenila, je toto predu, že tu je tmavé. A napríklad nie, toto je tmavé. Takže zajtra skúsim tie dve farby, či dva šampóny, lebo jeden mi príde ako, že to mi nevystačilo na celé vlasy, takže to skúsim tak. A ja sa prezlečem. Sme v Galante, toto je fit. Teraz vyberá niečo na cintorín. Podľa mňa ten malý bol dobrý. To biele tam nepasuje, hľadaj iné lepšie. Taký nič tu nemajú. To je o ničom. Mamina, bereme? Toto. No, už som vonku, ja chodím akože do Brildentu a našťastie som nemala žiadny kás, takže super. A ideme ešte rýchlo do DM-ky si niečo kúpiť, keďže mi ten šampón vôbec nedržal. Mamina. Dobrý deň. Túto Elmex, túto máme teraz. Tuto dole postav, že čo je. To už je tmavé moc. Máme pastu a toto. To vyskúšam. Pozor. Pozor na to. Dnes je mimochodom 31, je Halloween. A ja chcem ísť von, ale neviem. Čakaj, lebo jeho nos ma zaujal. Mami, ukáž, čo mi kupuješ. Cringe overall. Som si vyprosila. Našla som brutálne Lego. Pre tých, čo pozerajú formulu, je tu dokonca aj napísaná veta, ktorú raz povedal ten Ayrton Senna, alebo jak sa to vyslovuje. No, ja som teraz došla domov
A som v kúpeľni, pretože som si farbila tie vlasy, čo som na začiatku videa hovorila, že si nefarbím vlasy. Ale ono sa to už nedalo inak, aby mi tie bledé pasiky zmizli, takže môžete sa pozrieť, že mám teraz dosť tmavé vlasy. No, toto si nevšimáte, lebo to mám od okuliarov kvôli modrému svetlu, keďže teraz strihám toto video. No a neviem, čo si myslíte o týchto vlasoch teraz, sú dosť tmavé, ale páčia sa mi. No a vlastne ja natáčam v kúpeľni ešte kvôli jednej veci, kvôli tomu, že tu je strašné okno. A je tu mega dobré svetlo. No a ja teraz idem dostrihať aspoň začiatok tohto videa. Idem sa učiť angličtinu, trocha si ju opakovať, lebo budeme mať písomku, no a potom sa vám ozvem. A my sme na konci dnešného videa, ja vám ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Budem rada za každý like, odber a kliknutie na zvončeku, aby vám neunikli moje nové videá. Ja viem, že som vám slúbila 2-3 halloweenské videá, lenže prepáčte, ale vyšlo to predsa len na jedno. No ale nie je to všetko, lebo mám pripravené ešte nejaké videá, nejaké tie vlogy, no ja vám nebudem prezrádzať a my sa vidíme v ďalšom videu. Ahojte.